Čaute, tu je Panda a dneska by som vám chcel ukázať, ako spraviť neviditeľný priečinok. Takže môžeme to spraviť dvoma spôsobmi. Jeden je taký ľahší a druhý je taký ťažší, skôr taký profesionálnejší. Obidve si vlastne ukážeme. Ja by som najradšej začal tým prvým, takže tým ľahším. Takže čo potrebujeme spraviť je vytvoriť si nový priečinok. Teraz vymazať pôvodný text, podržať ľavý Alt a písať číslice 0160. Pustiť Alt a kliknúť vedľa. Takže už nemáme názov a už iba tú ikonku. Vlastne si to označíme, klikneme pravým a dole je napísané Properties, takže to si klikneme. Potom pôjdeme do Customize a Change Icon. Preklikáme medzi ikonkami a mali by ste tu nájsť takéto voľné miesta. Jedno z toho si kliknete a dáte OK. Potom dáte Apply a znova OK a voilà, máte to. Je to také ľahšie, to kvôli tomu, pretože sa to ľahko vyrába a vidíte, že keď takto cez to prejdem, tak to je vidno alebo tak. Takže ten, kto tu je nový a spraví toto, tak už vám na to príde, že tu máte nejaké tajné vecičky. Takže preto si ukážeme ten profesionálnejší. To sa robí podobným spôsobom. Takže vytvoríme si nový priečinok, tentokrát si ho môžete nazvať ako chcete, ja ho nazvem Jožko. V podstate normálne sa dá otvoriť, tam si môžete dať veci. No a teraz označíme si ho, dáme Properties, ale tentokrát nepôjdeme do Customize, ale General. A tuto je také Hidden, to si zafajknite, dajte Apply a OK. Tada. Vôbec to nie je vidno, vôbec to nemôžete otvoriť, iba s tým, že pôjdete do nastavení a vlastne si to povolíte. To si teraz práve ukážeme. Takže v podstate pôjdete do priečinkov a tuto hore je taká ikonka, na tu kliknete a tu je, že Folder and Search Options. To kliknete, potom dáte View, to druhé, a pod Hidden Files and Folders máte dve bodky. Jedno väčšinou to hore má byť začiarknuté, lenže vy musíte to dole začiarknúť a dať Apply a znova OK. Teda máme to viditeľné, také priesvitné než ostatné, ale normálne sa to dá otvoriť. A keď to zase nechcete, aby to niekto videl, tak znova tam pôjdete, spravíte úplne to isté, až na to, že nezačiarknete to dole, ale to hore. A už to znova nie je vidno. Takže ďakujem, že ste si pozreli tento tutoriál. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak hej, tak dajte like. A ak ešte u mňa nemáte odber, tak dajte odber pre viac videí. Čaute u ďalšieho videa.